OK, čaute, tu je MC Cast Live TV. Ja vás vítam u môjho prvého videa, je to z hry Minecraft. Budem točiť iba Minecraft. Takže môžeme sa pustiť do toho. Mám tu už urobenú mapu. A nech sa to kúsok tu načíta. A nič to ešte nemám urobené, len som sa spavnula, som si tú mapu načítal. Ja sa pozriem, koľko mám FPS-ka. Celkom dobré FPS-ka. Neobmedzené. Dobre, zberieme sa krávu, aby sme mali mesko. Tak, ešte tu som videl krávy. Ja neviem, keď sa spálnem v džungli. Proste potom sa neviem z toho vymotať. Už sa tam bubla. Poď. Ešte košuk. Tak. Ešte pár krávy potrebujeme nájsť. Ja si to nastavím. No. Blaky treba vypnúť. Tak, dobre. To je lepšie. Teraz už to je realita. Úplne. Takže musíme si naťažiť drevo. Lebo z dreva môžeme pracovať a ani žiť. Takže si pokopajeme. Keď sa spýtate, aký mám skin, tak ja vám ho ukážem. Takýto. Možno nie je nic moc, ale tak. Budú aj servery natáčané, ale s väčšinou teraz bude iba Minecraft, takže taký survival, normálne originál, bude iba, lebo tam na jednom serveri som dostal ban na 29 dní, chápete to? Takže musíme počkať 29 dní. Ale možno si nájdem aj iné servery a zahráme aj ostatné. Ale na tom serveri je to ten Skywars. Tak. A urobíme si meč, aby sme si tu mohli teraz pozabíjať prasiatka. Urobíme si dva pre istotu, ten, dva. Tak. A zoberieme si crafting table. Videá nebudú dlhé, budú krátke. Ale za to budú viac dielov. Som to urobil. Tak. A ešte kde máme prasiatka. Musíme sa nachytať veľa mesa, aby sme prežili. Čakaj, ako mám? Ja som si chcel dať na kráva zase. Kravy. To si urobím, máme celé brnko kožené. Ej, kone! Si robíte prdel. To čo je? To som sa spavnul úplne v dobrej mape. Keby som si mohol na ňo... Počkaj, môžem si na ňo sadnúť. Ale nemám sedlo. Sedlo potrebujem. Ja to vyskúšam, možno ani nepotrebujem sedlo. Ešte neviem, ale skúsim. Áno, môžem. Budem s ním vždycky chodiť. To je aké mega. Dobre, to bude náš kamarát, dúfam, že nezomrie. Keby sme tu hrali s mojim bratom server, by sme si ho zobrali. Si pamätám, keď sme hrali s mojim bratom server a on mal konia a ja nie, on mi uzdrhol a som ho nevedel nájsť. Potom spadol s koníkom do takej veľkej jamy, koník prežil, ale potom zomrel. Bolo to buglo v stene a on zomrel. Pozrite sa, koľko máme mesa, úplne to sme bohatí. Na koníka malého sa asi nedá sadnúť, nie. Nedá.
Takže to je asi už všetko, čo sme tu nazbierali. Dobre. Ja musím zvolal rukou, lebo on nemá rád meč. Dobre. No tak. Beriem si do ruky meč. Ne, kámo, daj to sem. Chcem na teba sadnúť. Hojojo, hojojo. Počkať! Poď sem. Počkaj, jak si na teba mám sadnúť. Meso. Poď ma hľadať. Drž hú a poď. Nechod. Na čo ideš tam? Jej! Už si na to nevolal. Takže seno, nemám seno, takže... Choď! Ja ho nemôžem navigovať. Dobre, tak asi... to necháme. Skúsime robiť toho konia, že čo on nám... že čo z neho vyjde. Len skúšame, no. Áno, koška vyjde. Pekne. Malého nič nevyjde, jasné. Je mi to ľúto, koník. Ale musím to urobiť. Pre svoje dobro. Dobre, potrebujeme sa niekam dostať. Ďalšie prasatá. OK, zabijeme si prasatá. Poď sem, praso. Už som máme dosť mesa, proste potrebujeme prežiť nejak. Cez noc. Aj z teba si zoberieme mesko, neboj sa. Naťažíme si drevo. Čiže crafting máme, dobre. Takže tu sa tak zabydlíme kus. Urobíme si sekeru. A dáme tržiť. Ježišmaria. Tak. A teraz ideme ešte tento strom. Zároveň tento diel ukončíme. Takže ešte si vykúpime pár stromov a už ukončíme tento diel. A v ďalšom diele si nájdeme nejaké vhodné miesto a postavíme si základ baráčka. A budeme bývať. OK. Mohlo byť ešte toto a už to ukončíme. Dobre, máme drevo, koľko dreva? Bum, dobre, tak a niečo. To si odložíme. OK, takže ak sa aj páčil, zanechajte like. Keď nie je dislike, po prípade dejte mi aj odber. Takže viem, že tento diel nebol taký veľmi dlhý, ale mohlo to byť všetko. Takže čaute.